Neboj sa boja. Už samotná odvaha často odstraší pokušenie a neodvažuje sa na nás útočiť. Bojuj vždy s hlbokým presvedčením, že ja som pri tebe. Neriaď sa citom, lebo on nie je vždy v tvojej moci, ale celá zásluha spočíva vo vôli. Nesľubujem ti pokoj a potechy, ale pripravuj sa na veľké boje. Vedz, že teraz si na javisku a prizerajú sa ti celá zem i nebo. Bojuj ako rytier, aby som ťa mohol odmeniť. Zbytočne sa neboj, lebo nie si sama. Cítim, že ma ochraňuje nejaká sila a bráni ma pred útokmi nepriateľa. Stráži ma a bráni. Cítim to veľmi dobre, ako by som bola chránená tieňom jeho krídel. Ježišu môj, ty jediný si dobrý. Aj keby sa moje srdce akokoľvek namáhalo, aby aspoň čiastočne napísalo o tvojej dobrote, nedokážem to. Prekračuje to všetky naše predstavy. Mária, s láskou odpovedáme na tvoje materské pôsobenie, ktoré nás láskyplne pretvára na tvoj obraz. Kladieme si hlavu na tvoje ramená, aby sme do seba vdychovali tvoju vôňu a oblažili sa čistotou tvojho nepoškvrneného srdca. V blízkosti tvojho srdca sa chceme učiť malosti a hlbokej pokore. O Matka, dôverujeme ti, že nás skrze oddanosť voči tebe pretvoríš a naplníš plnosťou svojej lásky. Ujmi sa prosím aj našich bratov a sestier, ktorých ti odovzdávame v tejto modlitbe. Požehnaj ich a zaveď čoraz väčšej ochote a dôvere. Pritiahni k nim prosím milosrdnú lásku božského srdca Ježišovho. Ježišu, ďakujeme ti za lásku, ktorú si nám s Otcom daroval, aby sme na tejto zemi mohli uskutočniť plán, ktorý si pre nás vo svojej múdrosti stanovil. Velebíme ťa za tvoju stálu blízkosť, za odvahu a silu, ktorou nás naplňaš v bojoch, ktoré zvádzame. Ochráň silou svojho ramena i tých, ktorých premáhajú pokušenia, a daj, aby našli bezpečie pod ochranou tvojich krídel. Vytrhni ich z rúk protivníka a nedopusť, aby im škodil pre tvoju svätú krv a múky, ktoré si pre ne podstúpil. Svätá Faustína, oroduj sa nás spolu s celým nebom, nech všetci spoznáme nekonečnú dobrotu nášho Pána a Kráľa.